Dobrý deň, ahojte. Moje meno je Katarína Hitzingerová, som dramatička, režisérka, dramaturgička a pracujem aj ako pedagóg maturitných predmetov dejiny divadla a rozbor drámy na konzervatóriu Jána Levoslava Belu v Banskej Bystrici. Projekt Maturity s divadlom LAB vznikol v rámci katedry divadelného manažmentu divadelnej fakulty VŠMU. V tomto videu ti poviem o živote a tvorbe Petra Karvaša. Viete o tom, že každé meno má svoj význam? Že nevzniklo len tak? Nikto sa z nás ráno nezobudil a nepovedal si tak, ty budeš Peťo, ty Katka a ty Aurel. Väčšina rodičov vyberá mená práve preto, aby mali svoj význam, ako samozrejme nezdedili po svojich otcoch, matkách alebo starých rodičoch. Meno Peter z gréckého pôvodu Petros, čo znamená pevný ako skala. A čo sa týka tohto mena, tak muž potrebuje nezávislosť a slobodu. Obľúbená farba žltá. A osobnosť človek, ktorý má srdce. A dobre, teraz vidím, že všetci si začínate googliť svoje mená a aký je ich význam. Dobre, pauznite si video. Tak čo? Celkom zaujímavé zistenia, že? Niečo na vás sedí, niečo nie. A prečo Peter? Jednoducho. Peter Karvaš. Čo sedí z tej charakteristiky na neho, to zistíme spolu. Ha, Peter Karvaš žil veľmi zaujímavým životom. Trochu viac smutným, ale o to priebojnejším. A napísal toho Habakuk. Bol spisovateľom, dramatikom, publicistom, divadelným teoretikom a aj redaktorom. A bol dokonca veľmi vtipný. Napríklad to, čo používaš ty, bolo to epické, používal on už dávno a dokonca veľmi vtipne. Vlastne krutú realitu znázorňoval veľmi vtipne. Ak by tak neurobil, asi by ho piclo a dokonca svojho života vyžil veľmi nešťastne. Ale všetko po poriadku. Peter Karvaš je rodený Banskobystričan. Banskú Bystricu nehľadaj cez Google Maps, to by bol fail. Máš vedieť, kde sa nachádza štvrté najväčšie slovenské mesto. Karvaš je vnukom slávneho maliara Dominika Skuteckého. Originálne meno, ktoré mu dali rodičia, bolo Dávid a Dominik bol pseudonym. Celé detstvo prežil v jeho vile, áno, v tej Banskej Bystrici, v ktorej teraz nájdeš expozíciu diel jeho starého otca. Pochádzať zo slávnej rodiny má svoje pre a proti. Na jednej strane Peter Karvaš prečítal parádne knihy, ku ktorým nebolo jednoduché sa dostať. A dokonca rozumel aj obrazom, pretože jeho starý otec, Dominik Skutecký, a jeho mama boli výtvarníci. Na druhej strane, keď toho toľko veľa vieš a máš prečítaného, môžeš sa o tom baviť len s veľmi málo ľuďmi. Pretože ruku na srdce. Dnes nie každého baví čítať a vzdelávať sa. A to je strašná škoda, pretože boli by sme už niekde inde. Druhým veľkým mínusom v tej dobe bolo to, že boli Židia. A ako vieš z dejepisu, pán Hitler Židov nemal v láske, z nelogických argumentov. V roku 1941 už bol prijatý židovský kódex. Židia stratili občianske, ľudské aj náboženské práva a boli zbavení majetku arizáciami. Museli sa označovať žltou hviezdou, mali zákaz voľného sťahovania a bývania, zrušili im spolky a organizácie, dokonca aj listové tajomstvo. Boli vylúčení zo škôl a platil zákaz zamestnávať ich a povinne im boli nariadené nútené práce v pracovných táboroch. Šlo o predprípravu na ich transporty do koncentračných táborov. To, aby sme nezabudli, o čom to bolo. Ak si chýbal na hodine dejepisu. Rodinu vysťahovali do nájomného bytu o 3 či 4 domy ďalej. Šla tam Karola, Petrova mama, jej manžel Ferdinand, Petrov otec, a mama Cecília, Petrova stará mama. Syn Peter bol už v tom čase v pracovnom tábore v Novákoch. Jeho mama to všetko psychicky nevydržala a pokúsila sa o samovraždu.
policajnom zázname z 18. júna 1942 sa píše: O 17.45 manželka doktora Karvaša, židovka, skočila asi z tretieho poschodia v sebevražebnom úmysle dolu do liftového otvoru. Utrpela zlomeniny nohy, rebier, mala tržnú ranu na hlave. Do nemocnice bola dopravená v bezvedomí. V roku 1944 po potlačení Slovenského národného povstania nastali kruté čistky a deportácie židovského obyvateľstva v Banskej Bystrici. Obaja rodičia Petra Karvaša boli uväznení a neskôr v roku 1945 zahynuli v Nemeckej. Petrovú matku a otca pod číslami 1184 a 1185 popravili 9. januára 1945 vo Vápenatej peci. Tie fungovali tak, že obete priviedli k mostíku, ku komínu, strelili im do tyla a ich telá prepadli komínom dole do pece, v ktorej horelo vápno. Obrovská tragédia. Spomienka na smrť rodičov bola pre Petra desivo živá a bolestivá. Peter Karvaš mal vtedy 19 rokov. Ty máš koľko rokov? Vieš si to predstaviť? Teda keby si bol Peter, ako by si sa bol cítil? A čo by si bol urobil? Traduje sa, že od smrti svojich rodičov nevkročil do rodného domu. Prechádzal sa po záhrade a objímal stromy a veľa plakal. Karvaš študoval na gymnáziu Andreja Sládkoviča v Banskej Bystrici a ako spomienku na toto obdobie napísal memoárové dielo V hniezde. Je to niečo ako denník zážitkov z jeho detstva v Banskej Bystrici. Ozaj, píšeš si denník alebo len statusy na Facebook? Ten Gimpel doteraz funguje a patrí medzi prestížne školy. A práve Karvaš tu napísal svoje prvotiny. Len tak, do šuflíka. Maľovanie mu veľmi nešlo. Bol však výborný klavírista a hudobný skladateľ. Och, toľko veľa záujmov, však čo si len vybrať? A samozrejme, že literatúru. A vtedy začal fungovať rozhlas a pre neho to bola veľká výzva. Písať pre také médium. Áno, máme teraz internety, sociálne siete, všetko je online. Dokonca aj toto video asi bude. Ale rozhlas, keď počúvaš a nevidíš, má svoje čaro, lebo si to vieš predstaviť podľa seba. Napríklad, ak by si ma len počúval a potom uvidel naživo, určite by si si ma nepredstavoval takto. Písanie bola pre neho terapia, ako si vyliečiť všetko, čo ho trápilo na duši. Po maturite na Gimpli odišiel študovať do Prahy na České učenie technické. Divné, že? Čakali by ste umelecký smer. Nie, nie, technický smer. A dokonca sa ešte prihlásil na grafické oddelenie Pražskej umelecko-priemyselnej školy. Karvaš dal dve školy naraz. Teda skoro. Prišiel osudný rok 1939. Mníchovská dohoda. Čekni, čo sa to vlastne stalo u profesorky dejepisu. Prvá Československá republika sa skončila a on začal študovať na Filozofickej fakulte Slovenskej univerzity v Bratislave, ktorú absolvoval v roku 1946. Bolo to strastiplné štúdium. Predstavte si to. Študujete a len preto, že ste Žid, nikoho ste nezabili, neokradli a dokonca ani nevynadali, vás zajmú a odvedú na nútené práce. Zabudnite na sprchu, jedlo trikrát denne či teplú posteľ. Chvala Bohu sa odtiaľ dostal. Zhrňme si teda základné body jeho tragického teenage života. Matka skoro spáchala samovraždu. Otca mu prenasledovali kvôli viere. Zajali ho a odviedli na nútené práce. Jeho rodičov obidvoch strelili do temena a hodili do komína vápenatej pece. Jeho dom, rodný, vzali mu ho, nemohol sa tam vrátiť. A svoje diela nemohol podpisovať vlastným menom, pretože ho rasovo prenasledovali a tak ich písal pod rôznymi pseudonymami. Hovoríš, že máš niekedy depku? Spomeň si na Karvaša.
Po prerušených štúdiách a pracovnom tábore začal pracovať v matičnej tlačiarni Neografia v Martine a súčasne sa angažoval v jednom z najlepších divadiel na Slovensku, Slovenskom komornom divadle v Martine, kde fotografoval. V roku 1944 často navštevoval evanjelický dom, v ktorom počas Slovenského národného povstania vysielal Slobodný slovenský vysielač. Mladý Peter Karvaš tam pôsobil ako redaktor a hlásateľ. Splnil sa mu sen a zároveň na tajňáša pomáhal partizánom. Akože cez rozhlasové šifry. Prvá kniha mu vyšla až po skončení vojny. Súbor reportáží a črt Most. Pre nové vydanie svoje práce často upravoval. A tak sa stalo, že niektoré jeho diela existujú vo viacerých textových variantoch. Po vojne to už bolo lepšie. Začal pracovať v Československom rozhlase v Bratislave, urobil si doktorát z literatúry na Filozofickej fakulte a bol lektorom a neskôr dramaturgom v Slovenskom národnom divadle. Pričmuchol aj k politicko-diplomatickým činnostiam. V rokoch 1949 až 1951 bol kultúrnym atašé v Bukurešti, potom prednostom divadelného oddelenia povereníctva školstva vied a umení, áno, strašne dlhý názov, tajomníkom Zväzu slovenských spisovateľov, redaktorom kultúrneho života a pedagógom na Vysokej škole muzických umení Divadelná fakulta v Bratislave. Jeho divadelné hry sa hrali doma aj v zahraničí. Bol obľúbeným a rešpektovaným autorom. Avšak prišli drsné 50. roky. Začiatkom 50. rokov bol uvedomelým komunistom. Stal sa členom komunistickej strany a energicky presadzoval podriadenie tvorby triednej ideológie. Áno, viem, ťažké konštatovanie. Zjednoduším. Do vtedajšieho Československa prichádza nádherná idea. Mať sa lepšie, pracovať, študovať, spravodlivosť a humánnosť po vojnových čistkách majú byť na dennodennom poriadku. Poviete si, pecka, ideálny svet, idem do toho. A teda i Peter Karvašiel stal sa komunistom. Dosť často asi počúvaš, že za komunistov bolo dobre. No, odporúčam ti ešte raz kontaktovať profesorku dejepisu, aby si si urobil svoj vlastný názor. Chcel dobro, veril v dobro a najmä chcel, aby sa už hrôzy z druhej svetovej vojny neopakovali. Do konca života mal z toho nočné mory. Avšak doba komunizmu sa nám zvrtla. Eštebáci, muži a ženy, ktorí odpočúvali a sledovali každý tvoj krok či zvuk, zatýkanie, napríklad pre dlhé vlasy, alebo brutálna cenzúra. Opováž sa mať svoj vlastný názor a sedíš v chládku. Sprísahania, tajné vraždy, sused susedovi neveril, strach, dlhé rady na pomaranče a iné. Nož táto pekná idea sa nám trošku pototo. Dramaty, ktorého hry sa uvádzali nielen na československých javiskách, mal po roku 1968 zákaz publikovať za svoj odmietavý postoj k vstupu vojsk Varšavskej zmluvy do Československa. V roku 1969 ho vylúčili z komunistickej strany Československa, ktorej členom bol od roku 1945. Oficiálnou socialistickou kritikou neboli už jeho diela a literárni hrdinovia priaznivo hodnotení. Dostával sa do rozporu s ideovými princípmi socialistického realizmu. A Karvaš ako člen politickej skupiny nie je dobrá kombinácia. Začal sa boj. Po okupácii v roku 1968... Ach, prosím ťa, pozvi už pani profesorku alebo pána profesora na čaj. My nemáme toľko pásky v kazetách, aby sme ti vysvetľovali tieto drsné storky. Ale pomôžem ti. Daj si do Google Mus pred tankom 1968 a určite ťa nadchnem. No a vtedy sa Karvašovi prestalo dariť. O dva roky neskôr ho zbavili všetkých titulov, funkcií a pozor, najdôležitejšie, zakázali jeho tvorbu. Zmizol. Zmizol z plagátov, kníhkupectiev, v učebniciach ho nahradili inými autormi a vzali mu aj možnosť učiť. Paradoxom je, že vtedy napísal a knižne mu vyšla medzi inými divadelnými hrami aj hra Absolutný zákaz.
Ňou sa odštartoval absolútny zákaz Karvaša na dlhých 19 rokov. Mohol sa venovať iba vedeckej činnosti. Zatvorený v malom kanclíku s hromadou kníh skúmal, ako pomôcť divadelníkom. Zatiaľ len do šuflíka. Za tých 19 rokov vlastnil niekoľko preplnených šuflíkov. Po roku 1989 zamatová revolúcia, štrngotanie kľúčmi na námestí. Opýtaj sa svojich rodičov alebo starých rodičov, aby ti to vysvetlili, lebo nemôžeš stále otravovať dejepisárku. Karvašovi vrátili uznanie i česť. Avšak už nezažil divadelný triumf, pretože za skoro tých 20 rokov sa na dramatika zabudlo. Zomrel nečakane v roku 1999 v Bratislave. Patril medzi veľmi plodných slovenských spisovateľov a dramatikov 20. storočia. Jeho tvorbu možno rozdeliť na rozhlasovú a televíznu. Druhým pilierom sú dramatické texty a posledným teoretický výskum. Venoval sa teórii drámy a teórii divadla a vydal viacero vedeckých publikácií. V 50. rokoch napísal zopár schematických hier, napríklad Ľudia z našej ulice, Srdce plné radosti. Neskôr si uvedomil schematizmus a nálepky socialistického realizmu a v 60. rokoch vytvoril svoje umelecky najhodnotnejšie drámy, napríklad Polnočná omša, ktorej spracoval pohnuté osudy navonok bežnej a zbožňovanej slovenskej rodiny. Členovia, ktorej sú rozdelení postojmi voči gardistickému štátu a SNP. Teraz už viem, ako vyzerá peklo. Je to také šíre pole. Všade špinavá hmla. A na tom poli. Deti. Deti. Behajú sem a tam, ako by sa boli naraz pojašili, alebo čo. Kučeravé deťurence. Vypleštenými očami. V roztrhaných nohaviciach. S holými zadkami. V zakrvavených topákach. Alebo Antigona a tí druhí, ktorá sa vracia tiež do rokov druhej svetovej vojny. V 60. rokoch Slovenské národné divadlo uviedlo tri jeho hry, ktoré nadväzujú na líniu absurdnej modernej drámy. Veľká parochňa, experiment Damokles a absolútny zákaz. Vypovedal v nich o skúsenostiach a o osudoch svojej generácie. V danom období boli mnohé jeho hry na repertoári divadiel v Poľsku, ZSSR, Bulharsku aj v Nemecku. Kritickosť týchto hier bola dôvodom na ich odstránenie z repertoáru divadiel počas tzv. Normalizácie. V rámci dramatickej tvorby tvoria menšiu líniu komédie, z ktorých sa s najväčším úspechom stretla hra Zadný vchod, čiže Rozkoše v utorok po polnoci. Zaujímavosťou je, že ešte pred zamatovou revolúciou a zmenou politického režimu uviedla Nová scéna dvakrát jeho hry Súkromná oslava a v roku 1988 hru Vlastenci z mesta Jo, čiže Kráľovstvo za vraha. V oblasti teórie divadla a drámy napísal Karvaš viacero prác. Zásadnou je jeho dielo Priestory v divadle a divadlo v priestore. V roku 1994 napísal Peter Karvaš svoju poslednú hru s názvom Štyrikrát nie. V Stredoslovenskom osvetovom stredisku v Banskej Bystrici, inak zrekonštruovanom mešťanskom dome z 15. storočia, sa koná súťažná prehliadka ochotnických divadiel mladých, nesúca meno Karvašova Bystrica. Aj teatrologická konferencia Banskej Bystrici má jeho názov. Takže keď budeš riešiť nejakú svoju životnú situáciu, spomeň si na Karvašov výrok. Život sa nedá vybrať podľa jedálneho lístka. Na záver vám chcem iba zaželať úspešnú maturitu. Ak sa vám toto video páčilo, určite si pozrite aj tie ďalšie v projekte Maturity s divadlom LAP.